Maj oslavil 59. narodeniny, 29 rokov pôsobil ako klavesák v kapele Tým, ktorú spolu zakladal. V roku 2011 ju však opustil. Následne niekoľko rokov bojoval s alkoholom. Klavesák Milan Dočekal je dnes mojím hosťom. Vítaj v Rádiu Rebeka. Ďakujem pekne, dobrý večer. Vyhral Milan Dočekal svoj boj nad alkoholom? No, tento boj sa nedá vyhrať nikdy. Keď je raz niekto závislý, je to vlastne choroba, ktorá už je na celý život. Ale dá sa proti nej úspešne bojovať a brániť. A to sa mi darí. Ako som spomenula v úvode, ty si spolu zakladal kapelu Tým. Keď sa teda vrátime na úplný začiatok, mal si vtedy 21 rokov, ak sa nemýlim. Ako si na toto obdobie spomínaš? Spomínam si, ja som úplne nezakladal, ale Dušan Antalík s Ivanom Válekom už boli spolu a oni ma oslovili, akože by som mohol hrať klávesy a spievať. Samozrejme, že pre mňa to bolo niečo zaujímavé. Ja som študoval na konzervatórium operný spev. Ale mal som kamaráta z Bratislavy, ktorý mi nosieval najnovšie nahrávky populárnej hudby a ja už som vlastne v nejakom štvrtom ročníku bol rozhodnutý, že ja nechcem pokračovať v klasickej hudbe, ale chcem sa venovať populárnej hudbe, takže pre mňa toto, že ma pozvali akože hrať, tak ja som bol šťastný z toho. Ty už v detstve si sníval o tom, že raz budeš spevákom a že sa budeš venovať hudbe, alebo mal si nejaké iné vysnívané detské povolania? Nie, ja som nesníval, ale chodil som na ľudovú školu umenia, ako to býva zvykom. Chodil som tam na spev a bavilo ma to hlavne preto, že tam bol kolektív a my sme mali aj také kolektívne hodiny, kde sme sa všetci stretávali a spolu spievali, takže tak nejak postupne som sa vyvíjal v tomto. Nadobudal som nejaké, aj sluchovo sa človek zlepší, keď stále spieva, proste sa mu to tak nejak vycibrí v tom uchu a nebolo to také, že idem snívať o tom, že idem byť spevák. No ale moja učiteľka na ľudovej škole umenia chcela, aby som išiel ďalej pokračovať, lebo videla vo mne nejaké možnosti, že by to šlo. Tak ja som potom prestúpil, nezobrali ma na konzervatórium prvý rok, lebo ešte som mal mutáciu hlasu. Mutácia hlasu je vtedy, keď človek dospieva, tak mu ten hlas tak skáče. Že ti preskočí z normálneho hlasu do takého ženského, hej. A nemal som to ustálené, tak som nastúpil na gymnázium. A jeden rok som tam študoval a potom ma vzali na konzervatórium na 6 rokov. A čo sa týka tých hudobných nástrojov, ty si bol nejaký samouk, čo sa týka napríklad aj tých kláves konkrétne, alebo si taktiež získal vzdelanie na tej umeleckej škole? No, čo sa týka klavíru, to som mal ako povinný nástroj. Aj na ľudovej škole umenia už som začínal a na konzervatórium to bol vlastne ako druhý nástroj po príspeve. A čo sa týka gitary, tak to som sa naučil, však ako chalani sme boli v skautskom oddiele, aj s pánom Nemčekom. A spolu sme sa učili všelijaké trampské pesničky, tak tie prvé akordy a tak. Na akú hudbu počúval, alebo na akej hudbe si vyrastal? No ja som to mal dosť kombinované, pretože nahovorím, najprv to bola tá ľudová škola umenia, však to boli také tie buď umelá pieseň, alebo ľudová pieseň sa tam učí. Potom takto v kolektíve Mimo sme mali tieto trampské pesničky, to všetko poznám. Keď som chodil na školu, na konzervatórium, tak to bolo zase vážna hudba. No ale mali sme tam chalanov, čo robili diskotéky, funky a takéto Earth, Wind & Fire a takéto kapely, ktoré úplne iným smerom ťahali. A potom zase chalani z kapely, ako Ivan Valek a Dušan, to ťahali takým art umením, tam boli už potom známe aj Genesis a Yes a takéto kapely. Takže kombinácia, ja doteraz akože, samozrejme, že sa musíš vyhraniť v určitom štýle, nemôžeš robiť všetko, hej. Ale ja stále počúvam všetky možné hudby, pretože ja beriem inšpiráciu zo všetkého. A čo ťa aktuálne tak možno najviac baví? Čo máš zapnuté napríklad aj v aute, alebo? Ja som skorej taký lirický a mne sa lepšie daria pomalé veci robiť. A preto sa nejako moc nepchám do tých rýchlych. Urobili sme v kapele, v týme aj rýchle, ale toto je taká moja, tak mi to sedí a ja tam mám veľa, no. To Sting, Mark Anthony, to sú takí speváci, že ten keď proste začne, tak už sa to zloží na sedačku, ale musíš počúvať. Je to úžasné, no to. A veľa mám týchto možností.
Viezne s Evou Lacovou. Inšpirujúca plavba na vlna. V nezáväzne s Evou Lacovou je dnes mojím hosťom Milan Dočekal, bývalý člen kapely Tým. Ty si v roku 1985 naspieval úspešný hit Beh. V roku 1988 ťa v kapele na poste speváka vymenil Pavol Habera. To môže byť, predpokladám, aj taká nepríjemná situácia pre mladého hudobníka, takisto ako pre každého človeka, ktorý si verí, má už nejaké sebavedomie. Spätne, ako si na toto spomínaš? Čo si vtedy cítil, prežíval a vlastne ako k tomu došlo? Ak to môžeme teda prezradiť, pretože nie všetci poslucháči možno poznajú aj tie súvislosti. Jasné, že si spomínam. Nebola to ani moc vďačná úloha, čo sa týka hrať na klávesi a spievať, lebo jednak nemôžeš byť predu a robiť s ľuďmi, ale myslím, že ani som nebol ten správny typ. Ako ja som vyštudoval spojastým, nemám problém spievať, ale Paľo to je drzý chalán, hej. My sme mali v Bojniciach vystúpenie a Paľo stal pod javiskom, ešte sme ho nepoznali a vykrikoval na mňa: nepotrebujete speváka, nepotrebujete speváka. Veľce príjemná záležitosť. A ono sa to potom tak vyvinulo, že proste ja som bol vo vojenskom umeleckom súbore, kde som bol s veľa známymi osobnosťami, čo dodnes fungujú aj v rámci hudby, aj tanca, aj herectva a tak. A zoznámil som sa tom aj s Julom Kinčekom, ktorý bol vlastne producentom aj Petra Nadia, proste aj potom aj nás si zobral pod palec. A on navrhol, aby tam prišiel nový spevák do kapely, že ako frontman, tak nebolo to jednoduché sa s tým zmieriť, ale Julo vedel, čo chce. On vedel, že proste on si ma zobral tam kde si na izbu, sme sa rozprávali dosť dlho a povedal mi, že Milan, že všetci sa budeme mať dobre, že on to vie, že proste každému to pomôže, že možno ťa to teraz trápi, ale ty budeš mať svoju pozíciu v kapele, budeš robiť pesničky, budeš hrať klávesy, budeš spievať vokály a všetci sa budete mať fajn. A naozaj sa to aj splnilo, aj keď určitým spôsobom samozrejme ti zoberie ti tvoj tento tvoj hlavný solový spev, no ale tak ja som bol vtedy za dobrú vec, ako ja som bol rád, že tá kapela sa dostala až tam, kde je teraz a ja stále chalanom držím palce a stále ich mám jednako rád, nič sa nezmenilo akože v tomto smere. Vy ste v 80. a 90. rokoch teda hlavne prežívali takú tú najväčšiu slávu. Vypredali ste desiatky, vlastne možno aj stovky koncertov. V prípade slávnych kapiel je normálne, že pod pódium je vždy veľa fanúšičiek, je to obdobie najväčšej slávy je zároveň spojené s alkoholom, drogami, v prípade naozaj mnohých takých tých známych kapiel. Ako sa dá toto obdobie prežiť? To každý hudobník povie, že je to burlivé obdobie. Je to tak naozaj, pretože je koncert, potom sme hladní, chceme sa ísť najesť, tie dievčatá aj vedia, kde my ideme, oni tam prídu, chcú sa baviť, aj my sa chceme treba zbaviť, aj oni sa chceli baviť, hej. Tak sme ešte sa bavili dosť dlho. No čo sa týka alkoholu, tak tam to nebolo nejaké preháňanie, a teda určite aj ja na koncertoch som sa tomu vyhýbal maximálne. Som si až tak nedovolil teda, ale lebo na druhý deň sme museli byť OK. Ja som skôr potom, keď bola nejaká dlhá šnúra, tak potom doma som si to vynahradil, no, čo sa týka tohto. Ne? Ty si vlastne odišiel z kapely v roku 2009, následne si sa v roku 2011 vrátil. Odohrali ste posledný koncert v starej zostave. Pred tými 8 rokmi, v období, kedy si opustil kapelu, tak sa v médiách pretriasali informácie typu skončil na psychiatrii, vyzerá to tak, že krutý osud ho opäť dostihol a tak ďalej a tak ďalej. To musí byť asi tiež taká tá nepríjemná súčasť toho všetkého, čo človek prežíva, keď sám stane pretriasaný tými médiami. Dnes s odstupom času môžeme povedať vlastne, k čomu došlo alebo čo sa stalo? Ty si začal mať nejaké teda už problémy počas toho pôsobenia v kapele? No áno, ja som vlastne prvýkrát mal taký väčší problém, keď som mal 40-ku. Fú, ako bolo mi zle niekedy aj bez toho, že by som si niečo dal. Trpli mi ruky, točila sa mi hlava, zle mi bývalo. Tak som to povedal nášmu manažerovi a on so mnou zašiel do nemocnice sa porozprávať a ten prednosta povedal, že môže to byť akože závislosť na alkohole, že keď sa mi to aj po 3-4 dňoch takto stane. No a povedal, že
by ma zobrali tam do nemocnice a že sa rozhodnú. No a potom ma odporučili na liečbu, tak som išiel do Banskej Bystrice. Tam som to absolvoval komplet. 10 rokov som abstinoval potom. 10 rokov som abstinoval, ale začali tam nejaké problémy, že som nejak nemohol spávať, tak som to začal tabletkami riešiť. Tabletkami, ktoré sa môžu užívať iba nejaký čas. No ale tie tabletky mi nejako pomáhali, tak samozrejme, že som do toho padol. Ja som nejak nebol upozornený špeciálne, že pozor na to, že závislosť je iba jedna. Že keď ste raz závislí na alkohole, tak pozor na to, aby ste neskôzli do druhej závislosti. Že si vlastne nahrádzame tými. Tak ja som si stále myslel, OK, nepijem, ja abstinujem, ale ja som už vlastne neabstinoval, hej, tak ja som už užíval tabletky a toto aj vlastne aj budem rozprávať na koncertoch, že pre tých pacientov, keď budem niekde v liečebni, alebo každý by si mal hneď na začiatku uvedomiť, že oni zvyknú hovoriť, moja prioritná droga je treba z pervitín, hej, ale ja s alkoholom nemám problém. Pozor, nie je to pravda. On prestane užívať pervitín, začne piť alkohol a nakoniec je tam, kde bol. Takže na toto veľký bacha. No. Kedy si ale vlastne ty začal mať problém s tým alkoholom? Ty si o tom vedel teda, že si závislý, alebo kedy došlo k tomu precitnutiu, čo sa týka teba? Nevedel som. Normálne som popíjal ako možno trochu viac ako ostatní. My sme sa zabávali, však ja som normálne, ja neviem. Sme si vypili trochu. Kedy to začalo? Tak určite, že som asi potom pil viacej už v tom období po 20-tke, ako že si dáš 2 deci vína. No. Tak sa to postupne nabaľovalo. A... Myslíš, že to bolo tým stresom možno? Tým všetkým, čo tá kapela prežívala, tá sláva? Ja si myslím, že to môže byť aj tým, lebo vieš, nie každý máme tú nervovú sústavu jednakú. Ja som mal napríklad obrovské problémy, čo chalani vôbec nemali, so spánkom. My sme, keď sme boli takto dlhšie hore, tak sme mali takú dohodu, že chalani, stretneme sa na obede. Hej? Tak všetci pekne spinkali a ja som už o 8 stepoval na hotel a nevedel som ako, nemohol som spať. Tak som si dal kávu, pofajčil som sa a to potom sa musí odraziť nejako, hej, že možno som si to potom kompenzoval tými tabletkami, no. A kedy si popíjal, kedy si stíhal piť? Tam. Lebo v tom období naozaj sa bavím o tom, že to boli koncerty jeden iba za druhý. Iba keď sa nehralo, takže... no, keď som bol doma. Mm-hmm. Tak ja som to mal také etapovité, to nebolo, ja som nechodil po krčmách, že by som vysedávala stále. Raz za čas. A to stačí. Takže ani v kapele nevedeli, že je tam nejaký problém? Nikdy nedošlo k nejakej situácii, kedy by si prišiel napríklad... Asi dvakrát sa stalo. Samozrejme, že som bol na to upozornený momentálne, že bolo zle. Že už sa to viac nesmie stať, lebo že to tak nemôže byť. Tak snažil som sa maximálne, aby som to nerobil. A ty si skúšal abstinovať aj sám, predtým ako si teda išiel do tej liečebne, skúšal si aj sám nejakú takú terapiu, vydržím čo najdlhšie? Tak ja som vydržal aj 3 týždne. A potom som išiel si sadnúť. Ja som vedel vydržať, ale ja som ešte vtedy nevedel, ja som závislý, tak som normálne si dal. Počúvate Nezáväzne s Evou Lacovou. Dnes je mojím hosťom klavesák kapely Tým, ich bývalý člen Milan Dočekal, ktorý prvýkrát hovorí aj o svojej závislosti od alkoholu. Poznám veľa, veľa mužov, ale aj žien, ktorí majú problém, a nie len teda s alkoholom, a vždy je to pre nich taký problém sa rozhodnúť, že prekonať to svoje ego a povedať si, že áno, pôjdem do tej liečebne, absolvujem tie 3 mesiace alebo pol roka. Aké to bolo pre teba po tej psychickej stránke? Toto je veľmi správna vec, čo si povedala, pretože keď človek neurobí, teda konkrétne ten, ktorý pije, neurobí tento prvý krok, tak neurobí nič, lebo to je úplne základ, aby sa išiel liečiť. Keď sme raz zvyknutí, keď niekto chodí po tých krčmách a pije skoro pravidelne, on je zvyknutý na ten stav opitia, hej? A on, keď je triezvý, tak nie je v poriadku, nie je vo svojej koži. On musí ísť na 3 mesiace, preto je to 3 mesiace a preto je to odvykacia liečba, lebo on musí zažiť stav triezvosti a musí si zvyknúť žiť bez alkoholu a tešiť sa na veci bez plivu alkoholu alebo nejakej drogy.
A toto je veľmi podstatné. Ako to prebiehalo v tej liečebni, aké to bolo? Pretože my máme takú predstavu možno nielen z tých amerických filmov, ale aj z toho, čo viem ja, že ono to funguje tak, že sú tam väčšinou tie kruhové sedenia, kde sa hovorí o svojich pocitoch, píšu sa nejaké denníky a tak ďalej. Aké to bolo pre teba? Ja si to musím pochváliť, hlavne som sa odrazil z poslednej liečby, tam boli tak úžasné možnosti, ako keď to chceš, keď si chceš pomôcť, tak môžeš. Je to naozaj na tebe. A teraz my sme tam mali však skupinové terapie, samozrejme tie sedenie, ako hovoríš, to je tak hodinku a pol, dvakrát týždenne, kde si môžeš povedať, tam je menej ľudí. Potom sú komunitné sedenia, kde sme všetci, kde sa riešia aj také organizačné veci, respektíve niekto rozpráva, keď bol na nejakom klube a Ačkovom alebo a Ačkovom, že ako sa tam cítil, čo tam povedal, keď bol niekde na vychádzke, že ako bolo doma, či nemal pokušenie. No potom tam máš veľa telocviku. My sme tam mali veľmi veľa telocviku v Pezinku, keď som bol. Tam bola kalanetika, fidlopty, yoga, zumba, basketbal som hral, ping-pong. Nehovorím, že som všetko robil. Hej. No, potom na vychádzky sme chodili a dve poschodia som musel lietať to aj 50 krát denne, takže ja som bol namakaný a ja som spal ako babetko. V živote som tak. Takže keď niekto chce, je tam denný režim, hej? Ktorý funguje od rána, od 7 až do večera. A to je podstatné pre závislých ľudí, aby mali tento denný režim, aj keď prídu domov. Lebo keď ho stratia, tak sa im to zrúti ako domček z karát. Ako to nie, že sedieť doma a nič nerobiť. To nejde, to nefunguje. Každopádne ale veľmi dôležitá je určite motivácia. Čo teba motivovalo k tomu, aby si tú liečbu absolvoval, aby si to zvládol? Tak ja som už pred tou liečbou už chcel byť v poriadku, len bohužiaľ stalo sa to, čo stalo. Raz som mal iba jedno zlyhanie, ja som na tú liečbu išiel, lebo ja som sa potreboval proste naštartovať a tam sa mi to podarilo. Mal som aj určitý cieľ, ja som mal to šťastie, že oni tam mali dve miestnosti kultúrne v tom Pezinku, v tom zariadení. Jedna bola priamo u nás a jedna bola veľká pre hosti, čo chodili zvonka, hej, hrávať. A ja som sa tam vždycky, my sme aj raz za tri týždne sme mali naša skupina program, kde som vždycky vystupoval dve pesničky. A napchal som sa aj tam do tej spoločenskej sály ako host a zaspieval som. A ja som zistil, že to funguje veľmi dobre, na moje prekvapenie. Ja som si nejaké pesničky poprerábal aj od čo som pre chalanov urobil z týmu. Mal som veľký úspech s tým, tak som si povedal, dokiaľ však keď to funguje tu, tak to musí fungovať všade. Však to proste, ľudia sú síce tu uzavretí, ale to proste bude fungovať. A to ma tak naštartovalo a išiel som do toho. A takže to bol aj taký cieľ, čo sa týka tento, lebo však keby som ja nerobil hudbu, tak čo by som robil? Ako ja som robil stále iba s hudbou, to pre mňa by bolo veľmi ťažké sa niekde zaradiť. Takže ty si bol vlastne na viacerých liečeniach, koľkokrát? Ja som bol na viacerých, áno. Najhoršie to vlastne, najhoršie moje obdobie bolo v tom roku 2009, keď som po tých 10 rokoch alkoholu, teda abstinencie, začal brať tie tabletky. Tie tabletky mi hodne uškodili, lebo to je ešte horšie ako piť, už čo sa týka toho doliečovania hlavne, lebo ľudia, ktorí sú na alkohole závislí a nie sú až tak strašne do toho namočení, že nechodia úplne každý deň, kde si vysedávať, tak sa dosť rýchlo fyzicky spamätajú, ale ľudia závislí na drogách, to platí pre tých mladších hlavne, dlhodobo užívajú, tak tam treba viac rokov počítať, že kým sa úplne dostanú do pohody, lebo oni ako tá trojmesačná odvykacia liečba, to je len taký malý začiatok. Tam to trvá dlho, no. Takže vlastne v roku 2009 a no, potom následne... No, v roku 2009 a potom po rozvode, však manželka, keď ma videla, v akom som stave, tak povedala, sorry, no, tak to sa nedá, akože to, vieš, tak sa so mnou rozviedla a to ma ešte viacej dalo dolu. A ja som proste potom išiel po tých liečbách jednu za druhou. No, som asi 6 mal za sebou a ja som proste nevedel vydržať, ja som to absolvoval vždy s pocitom, že ja už nebudem piť, hej. A po nejakých mesiaci, alebo aj v čase, niekedy som zase zlyhal, zase musel ísť znova. Tak ja som už potom, keď to takto dopadávalo zle, ja som si už potom povedal, po tej poslednej liečbe, mal som teda, úžasne som bol naštartovaný, ja som tam schudol 10 kg, ja som tak makal na sebe, po všetkých stránkach, hej. Že čo ja robím zle, ja som si analyzoval tie liečby, že čo ja som robil zle, keď sa mi tak nedarilo.
Samozrejme, keď som išiel z toho Pezinku, som mal zase strach, však realita ti vždy hovorí, že zas do toho padneš, hej? Ale ja som vlastne zistil, že z toho, čo oni nám tam ponúkali a rozprávali, tak ja som nerobil. Ja som síce mohol povedať, že už nebudem nikdy piť, ale toto, keď niekto povie, tak nepovie vôbec nič, pretože tam je dôležité, čo aj spraví, ako si doma zariadí ten svoj deň, že tam treba hlavne pracovať na sebe, na svojej hodnote. Treba to striedať so športom, treba mať čas aj na relax, na zábavu, na priateľku, ja neviem, všetko to treba skobiť, aby to fungovalo. A žiadna nuda, žiadne myšlienky na hlúposti, a keď teda už niečo príde, tak rýchlo odstrihnem a rozmýšľam nad niečím pozitívnom. A žiadne hlúposti neprebrať v hlave, však to vieme všetci. Sugestia, aj autosugestia je veľmi nebezpečná vec, keď si tam začneme hovoriť, toto nedokážem, toto nezvládnem, tak to tak aj bude. Takže možno menej premýšľať. Menej premýšľať a aj vôbec aj títo ľudia, čo keď si raz povie, keď tam je, a on si povie, však ja viem, že nebudem piť, ale možno, že raz. Nechce sa mi veriť, že by som celý deň nevydržal, teda celý život už vydržal bez toho. Poslednú liečbu si absolvoval teda kedy? Pred rokom. Nie je to tak dlho, ale ja cítim teraz úplne, úplne iná sa cítim, jak po tých iných liečbách, čo som bol. No. Nezáväzne s Evou Lacovou, dnes je môjim hosťom klavesák kapely Tým, ich bývalý člen Milan Dočekal, ktorý prvýkrát hovorí aj o svojej závislosti od alkoholu. Správanie ľudí pod vplyvom alkoholu je rozdielne. Niektorí sa smejú, chcú sa zabávať, iní sú agresívni. Aký si bol tým, keď si si vypil? No, v poslednom období to už bolo takisto, že som bol agresívny. Čo ja teda taký človek, ktorý vôbec nie je agresívny, tak ten alkohol totálne mení. Tak on nadávať som vedel, aj niekedy si to nejaký telefón odniesol, ale nikdy som nikomu neublížil nejako fyzicky, ale bol som agresívny v podstate. No. Určite je to veľmi náročné pre abstinenta žiť v spoločnosti, kde sa pri každej oslave, pri rôznych stretnutiach spoločenských ponúka nejaký prípitok, alkohol a tak ďalej. Celkovo sa hovorí, že tá spoločnosť je veľmi netolerantná voči abstinentom a tí ľudia to ako keby ostatní nechápu v tom zmysle, ale veď daj si, veď to je iba jeden. Stávajú sa ti takéto situácie a ako na ne možno reaguješ, alebo sa vyhýbaš takýmto spoločnostiam? Stávajú sa, môžu sa stávať, aj sa budú asi stávať. Odporúčanie bolo také lekárov, že nemáme chodiť do takýchto, sa máme vyhýbať takýmto situáciám v živote, ale keď si to tak, som si to tak zhrnul, tak kde by som vlastne mohol chodiť? Čak, nehovorím, že vyhľadávam spoločnosť, kde sa pije, ale to už stačí ísť, kde si zaplávať na kúpalisko, už je tam jeden bufet, kde si potrebujem dať nejakú citronádu, keď som smedný, a už tam všetci pijú pivo, alebo prídem hoci kde a všade je alkohol. Takže ja to berem ako súčasť života, že jednoducho ten alkohol je tak, ako je, a mne sa to netýka a ja s tým nechcem mať nič spoločné. Celkovo Slováci patria medzi najväčších konzumentov alkoholu, najmä piva na svete. Prečo je tomu vlastne podľa teba tak? Ja neviem, máme to v génoch možno, alebo z čoho to pramení? Toto neviem, prečo je to tak. Ja si vôbec všeobecne myslím, prečo je to tak, že musí byť alkohol. Ako. To je už taký svetový trend a zvyk a tamto na to si vypiť a pri takej príležitosti, a čo keby to nebolo, tak by sa nič nestalo. To je taký zvyk, no tak je nastavený svet. A ja sa osobne cítim veľmi dobre, keď nemám nič v sebe. Aj keby som nebol závislý, tak viem vždycky vnímať všetky okolo seba, keď som niekde, a skôr mi je to také divné, keď už niekto v sebe má, už ani nevedia, čo mu niekto. To som sa chcela opýtať, že ako teraz ty vnímaš napríklad opitých ľudí, ako na teba pôsobia? Pokiaľ nemám moc vypité a ešte s ním nájdem nejakú reč, tak v pohode, ale keď už moc, tak idem preč, lebo však, no, vieš, ako to potom. Každý si rozpráva svoje a nič nevyriešiš hlavne, lebo pri alkohole, keď niečo sľubíš, tak to sa máš poľahnúť, že to nebude. Ste spomínal, že poslednú liečbu si absolvoval pred rokom. To znamená v podstate, že si sa nedotkol alkoholu už presne rok. Aké je to pozerať sa na svet triezvo? Môže to byť asi veľký šok? No tak šok to už, ja som šťastný človek teraz, ako fakt môžem povedať, ale vôbec, že som sa konečne očistil a že nie len to, ale nie je to ešte dlho, ale ja proste mám takú perspektívu aj pred sebou, ja nechcem už
do toho padnúť a je to úžasné ako byť triezvy, no však. Praví sa inak, že opití ľudia hovoria pravdu. Vraj povedia aj to, čo by si človek ako triezvy netrúfol. Dobre, myslíš si, že je dobré povedať vždy za každú cenu pravdu? Niekto to ani nechce počúvať. Treba si vedieť, kde čo povedať, kedy, lebo však to je normálne. Ide o to, že či ten alkohol asi, predpokladám, že dodáva sebavedomie človeku. Ty si sa asi, teda predpokladám, že si sa cítil asi aj psychicky teda o mnoho lepšie, keď si popíjal. To možno, keď som bol mladý, tak áno. Vtedy to bolo ale pre zábavu. Potom to už pre zábavu nebolo. Lebo keď sa už dostaneš do toho štádia, že už ti to vlastne ani nestihne priniesť nejaké potešenie, že ja som ani vlastne nikdy nepil už takto v tom od toho rozvodu, hej. Keď sa mi to niekedy stalo, ja som nepil, pretože ja som mal chuť na alkohol. Ja nemám rád alkohol. Ani jeden druh alkoholu nemám rád chuťovo. To boli také sekundárne príčiny, že sa mi niečo vážnejšie stalo v živote a som to riešil tak, hej. Inak u mnohých umelcov sa alkohol spája s tvorivosťou. Čítala som knihu Jacka Londona, ktorý napísal knihu Démon alkoholu, kde opisuje svoju závislosť a on v tej knihe spomínal, že bez alkoholu nebol jednoducho schopný napísať ani čiarku. Ako to bolo u teba? Ovplyvňalo to nejakým spôsobom aj tvoju tvorivosť, alebo možno aj čo sa týka toho hrania, alebo ja neviem, pociťoval si to možno aj v tejto sfére nejak? U mňa teda neviem, či som výnimka, v žiadnom prípade nikdy alkohol, keď som niečo robil. A keď som to aj skúšal, natočil som si niečo, na druhý deň pustil, tak to bola taká hlúposť, že som to hneď aj vymazal. Ja to neviem. Ja musím byť triezvy, aby som niečo vedel pekné urobiť. Nezáväzne s Evou Lacovou dnes sa rozprávam s bývalým členom kapely Tým, s Milanom Dočekalom. Ty si sa rozhodol v podstate, dnes je to možno aj taká premiéra, keď sa o tom tak spolu rozprávame, o tom alkohole, a ty si sa rozhodol, že budeš taký tej osvete, ak to tak môžeme aj nazvať, pokračovať. A teda pripravil si aj takú sériu prednášok v Turcii, alebo teda v týchto našich mestách a obciach. To chce určite veľkú sebadôveru. Prečo si sa tak vlastne rozhodol? Mám taký projekt, volá sa Život na čisto. Ja rozprávam všetko toto, čo rozprávam aj tu v rádii a ešte aj oveľa viac. Pretože sa cítim tak trochu aj povinný oboznamovať niektorých ľudí s touto problematikou, keďže som to sám zažil. Viem to autenticky rozprávať a viem aj, čo vie pomôcť. Treba, keď mám vystúpenie v nejakej liečebni, v nejakom zariadení, kde sú pacienti na odvykacej liečbe, tak viem, čo im môžem poradiť v tých prvých fázach, keď ťa odídu, čo majú robiť, aby nezlyhali. No, každý má samozrejme svoje nadstavené veci, ale určité veci platia pre všetkých. No, takže ja by som sa snažil takto aj pomáhať vlastne ľuďom, ktorí majú problémy a mocú sa v začarovanom kruhu, ako som sa motal ja, chceli by sa vyliečiť a nedá sa, nedarí sa. A keď mi raz niekto povie, Milan, bol som na tvojom vystúpení, a tak som si to vtedy nejako všetko uvedomil a mne sa teraz darí abstinovať, tak to bude pre mňa to ocenenie. Ty v podstate si v kontakte s niektorými, ktorí boli taktiež na tom liečení spolu s tebou, ale udržuješ nejaké vzťahy alebo nie? Áno, ja som stále v kontakte, pretože my máme A stretnutia a AA meetingy, kde sa stretávajú pacienti alebo teda už závislí ľudia, ktorí už aj viac rokov abstinujú, nepijú, a je tam niekedy aj konfrontácia s tými, čo sa liečia. Takže ja mám stále kontakty, ale keď už niekto mi tam začne vypisovať, že ja pijem a toľko pijem a aj to pijem, tak už potom nepokračujem, lebo však načo? No tak mu odporúčam, aby si zopakoval liečbu. A ako vyzerá taký bežný deň Milana Dočekala? Môj deň? Ja som ranný vták. Myslím, že tá nespavosť mi je stále priznačená, že ja viem. Ja keď sa zobudím ráno o 4:00 napríklad, hej, jednoducho ja sa nebudím takým spôsobom, že sa mi naťahujú ruky, že zývam. Ja vyskočím, ten rozum ako si pracuje stále aj v noci. Ja niečo urobím, také 3 hodiny niečo robím. Ja si buď dám na sluchátka, cvičím klavír, alebo proste nejaké práce, písomnosti, čo mám.
Makám proste, hej, robím si robotu. A keď to znovu na mňa príde, tak si ešte idem to dospať. Lebo nechodím do zamestnania, takže môžem si to rozdeliť, hej. No potom, ja musím si to rozdeliť. Bývam sám a musím si všetko zabezpečiť sám. Musím si navariť, musím si domáce práce všetky, hej. Takže keď mám taký deň, že mám takéto roboty, tak si to všetko, čo najrychlejšie snažím urobiť a do také jednej, dvoje som obyčajne hotový, čo je vyupratované, všetko navarené a tak. A po obede si ešte zahrám, keď mám chuť, ale okolo také 4. 5. ja končím s takýmito aktivitami, ja oddychujem a relaxujem a bavím sa. Sa mi nechce už, hej, proste už by sa mi zle. Musel by som si prehodiť nejak ten režim. Takže takto potom tam mám zaradené nejaké, chodím teraz na plavecký kurz, ktorý bude trvať... ktorý bude bývať dvakrát do týždňa a ráno si vždy zacvičím, keď vládzem, tak aj večer trošku. To zatiaľ všetko, čo také, a potom sa venujem priateľke. A stáva sa ti počas toho dňa, že máš myšlienku na alkohol? Že to tak príde a odoznie zároveň a možno ako ju odoženieš? Nemávam takú. Ja na alkohol myšlienky nemám. Keď sa mi niečo stane, v rodine, že sa niečo stane, ako sa aj dnes stalo práve, asi o tom nebudem hovoriť, ale stala sa taká vec, že asi v inom období, neviem, či by som to zvládol, a som teraz veľmi rád, že som to zvládol a že proste u mňa je to také sekundárne, hej, že keby sa niečo deťom alebo tak, že vieš, zmieriť sa proste s tým, bez toho, aby som si dal čo len nejakú tabletku alebo nejaký glk niečoho. Toto máme trošku akože dosť ťažké, no ale keď sa s tým naučíš žiť, tak je to super. Keď sa ešte vrátim k tým tvojim projektom, teda spomínali sme aj tie prednášky, ale spomínala si aj pred malou chvíľou, že hráš teda aj doma na tých klávesoch a tak ďalej, takže tvoríš, produkuješ niečo, môžeme sa tešiť možno nejaké nové veci od teba? No, hlavne som si musel teraz ten projekt postaviť, takže mám tam asi 9, ešte jednu pesničku chcem docvičiť z mojich starších vecí, jednak z mojich solových. A potom, čo som robil pre kapelu, samozrejme, že oni sú naspievané Palom Haberom. A dokonca je tam, som tam si musel zobrať aj pesničku Piesem pre nesmelých, preto však dúfam, že chalani sa na to nebudú na mňa hnevať, ale nemali by sa mať prečo, lebo však oni sú v pohode. A mne to pomôže, lebo je to jeden z mojich najväčších hitov. Takže som si to naspieval. No a musel som to všetko prekomponovať, lebo nemám podklady, hej? Takže na počítačiku som sa pekne vyhral, som to naspieval. A potom tam mám zopár takých, že aj live, že budem hrať iba klavír a spev. No a nové veci tiež budem robiť, ale tak ešte okrem toho sa mi rysuje jeden muzikál robiť v tomto roku, ďalšiom. To bude tiež Zaberačka, to bol oslovený. No a ak ustane čas, tak aj novú vec. Určite chcem ešte, lebo teraz sa cítim byť taký, že za tieto roky čo bude, takže toho ešte vytvorím časy z toho. Máme sa na čo tešiť, ja verím. Ty máš vlastne aj deti, podedili hudobný talent po tebe, tvoria, produkujú hudbu? Myslím, že všetci trochu. Najstarší syn Mario, ten pod značkou Subtation vystupuje. On chodí hrávať, kade tady ho pozývajú a má aj vyučuje to, čo robí, to je drum and bass, darí sa mu. Klaudia, tá je taká všestranná, teraz básničky jej celkom idú fajn. No a Filip na bicie začal hrávať, ale usilovne na sebe maká, takže už aj tak nejaké nahrávky urobili chalani. A teším sa z toho, lebo oni ešte aj študujú popri tom tí dvaja. Tak sú aktívni tiež, ako je to fajn. Mám z toho radosť, no. Tým bude koncertovať v Martine. Verím, že si to postrehol 29. júna v Amfiku. Pôjdeš sa na nich pozrieť? Aké sú aktuálne aj možno aj tie vzťahy medzi vami? Jasné, že ak budem mať čas, tak pôjdem, však prečo by som nešiel. Vzťahy my nejako medzi sebou teraz už nekomunikujeme. Samozrejme, keď sa s niekým stretnem, túto s Ivanom Válekom, tak je to v pohode úplne, hej, však není problém, ale... Tam nie sú nejako, ten vzťah nebol narušený nejako. Ja som musel odísť, lebo som bol na tom zle. Ale že by sa nejak vzťahy nejak narušovali, to nie je. Ja ako však, to je aj zbytočné hovoriť, ale však chalani proste, oni môžu hrať už furt. Tam už bola tá 30-ročná poctivá práca na seba, alebo koľko, a už sú v takom štádiu, že keď to takto budú robiť, ako to robia, tak majú postarané, no, tak tá čo tam riešiť, no. Ale pozrieť by som ich išiel určite. K
Ktorú tymáckú pesničku máš ty vlastne tak najradšej, ale tak v srdci ešte počas toho pôsobenia kapele? A ja neviem. Mne sa raz páčila Paľová pesnička Čo s tým? A to sa nedá takto, však tých je veľa pre Boha toho. A to vieš, a obyčajne to máš tak, však to ti môžu aj chalani potvrdiť, že keď sa nejaká pesnička natáča tam v štúdiu, tak dovtedy to tam sa s tým babreš, že až nakoniec už ani nevieš, či je dobrá alebo zlá. Už jej máš akurát tak dosť, tak si ju musíš nechať trošku odležať. Je ťažké vytvoriť asi hit v súčasnej dobe, či nie? A čo ja viem? Ja neviem. Treba skúšať a aj tak nevieš, či to bude hit alebo nebude. To musia ľudia posúdiť. Toto je veľmi ťažké. Ako ja urobím toľko nápadov, už sám si vyradím 3/4, lebo už sám by som, aj keby sa niekom páčilo, už poviem, že ja nechcem také. Potom zase, či sa to bude druhému páčiť, no to nie je jednoduché, no. To je náhoda taká trošku, no. Tak si tak zhrňme, keby ťa chceli naši poslucháči aj vidieť teda naživo, tak kedy a kde majú príležitosť? No tak v Slučanoch sa nedá, lebo to je uzavretá spoločnosť. A v Turčianskych Tepliciach mám 8.12, to je sobota, o 2. po obede v kultúrnom dome vystúpenie, kde budem rozprávať o tomto, hrať a spievať. No a na budúci rok plánujem toho veľa, no len to, vieš, tie koncerty sú zdarma a ty musíš na to zohnať dotácie a to je nie ľahké. Takže ja teraz veľa aj sa venujem úradníckym veciam a mám menej času na hudbu, lebo ja musím všetko riešiť sám zatiaľ. No ale tak verím tomu, že to pôjde, no. Ale ty si aj kedysi učil vlastne na základnej umeleckej škole spev, to už je pre teba uzavretá kapitola? Áno, to je uzavretá. To som učil, keď som sa vrátil z vojenčiny, ale už aj vtedy sme hrávali s chalami tak 2,5 roka či koľko, potom som od toho odišiel. Čas sa nám pomaly chýli k záveru. Ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si dnes prišiel a dal takú vlastne takú verejnú spoveď, možno také vyznanie pre našich poslucháčov, pre poslucháčov Rádia Rebeka. Ja si myslím, že to bol veľmi inšpiratívny rozhovor, pretože o tej abstinencii, o tom alkohole treba jednoducho hovoriť. Nie každý samozrejme na to naberie odvahu. Ja dúfam, že aj naši poslucháči vďaka tomuto rozhovoru nabrali nejaké nové myšlienky, možno aj impulzy k tomu, aby začali veci riešiť, pokiaľ s tým problém majú, pretože to je asi to najdôležitejšie, nebáť sa a hlavne prekonať to svoje ego. Alebo teda možno, tak ako si ty spomínal, že hlavne možno aj mať nejakú motiváciu. Ja toto si veľmi dobre povedal, pretože ľudia sa snažia vyzerať čo najlepšie pred všetkým. A ja som sa rozhodol, že budem hovoriť aj také veci, ktoré by som nemusel, ale myslím, že to môže pomôcť a to je zmysel toho všetkého. Je podstatné, keď abstinuješ a je dobre hovoriť, určite aj pre mňa je to dobré, však teraz Phil Collins, aké má veľké problémy, hej, však taký úspešný spevák, úžasný, a som pozeral to posledné video, čo to má z roku 2018, no tak keď niekto prepadne tomu, tak je to strašný pohľad, no. Čo má k tomu povedať. Takže radšej budem hovoriť a radšej budem v pohode, ako by som nehovoril nič a kde si sa skrýval a robil zlobu. Tak ja verím, že nestratíš motiváciu, to je asi to najdôležitejšie. My ti budeme samozrejme držať palce. Dúfam, že ti to vydrží na veky vekov. Som veľmi rada, že si v takej dobrej kondícii, to je určite to najdôležitejšie a za to vďačíš, predpokladám, aj svojim blízkym. A tešíme sa na tie prednášky. Ako som spomínala, určite budú osožné pre mnohých ľudí. Takže ďakujem veľmi pekne Milanovi Dočekalovi, že prišiel dnes do Nezáväzne s Helou Lacovou. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie a pekný večer. Milí poslucháči.